Počúvate audioverziu newsletra Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 9. júna 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas, z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Neoficiálne výsledky eurovolieb 2024 vyhrá PS. SNS SAS aj Slovensko vypadli. O viac ako 3% hlasov zvíťazila strana Progresívne Slovensko vo voľbách do Európskeho parlamentu pred vládnym smerom. PS, ktorého kandidátku viedol bývalý premiér Ľudovít Ódor, zaznamenalo percentuálne najlepší volebný výsledok v histórii. Ukazovali to neoficiálne výsledky eurovolieb, ktoré sme potvrdili tri zdroje. Ak sa výsledky potvrdia tak, ako boli medializované, je to jasný signál, že dokážeme poraziť smer. To je dôležitá vzprúha pre našich voličov, ale aj pre nás do ďalšej práce, povedal predseda PS Michal Šimečka. V posledných prieskumoch pred voľbami pritom vládny smer siahal na víťazstvo. Prepadák naopak zažili vládne strany Hlas a SNS. Kým hlas získal aspoň jedného europoslanca. SNS podporili necelé 2% voličov. Pri najvyššej volebnej účasti v eurovolbách na Slovensku sa do europarlamentu tesne nedostali ani SAS či demokrati. Podobne ako SNS dopadla strana Slovensko Igora Matoviča. Proeurópsky voliči vzdorujú. V hlavnom súboji vyhralo progresívne Slovensko, ktoré zaznamenalo percentuálne najlepší volebný výsledok v histórii. Ak však hlavnou témou eurovolieb bol najmä ideový postoj k Európskej únii, voľby na Slovensku dopadli patom. Signál, že môžeme poraziť smer. Predseda P.S. Michal Šimečka vysvetľuje, prečo podľa neho europoslanci za P.S. zrejme naberú na vplyve a čo výsledky znamenajú pre opozíciu, ak SAS, demokrati či strana Slovensko ostali mimo Európskeho parlamentu. Sulík do Bruselu nepôjde v prvých voľbách za posledných 14 rokov, v ktorých SAS neúspela, je otázne, či sa Richardovi Sulíkovi skutočne podarilo odovzdať v marci 2024 vedenie strany Branislavovi Grölingovi včas. Výsledky eurovolieb vracajú SAS do obdobia, keď ako celoštátna strana ešte len začínala. Atentát všetko prepisuje, mnohí občania Slovenska sa stále spoliehajú na Európsku úniu že bude brzdou pre rozklad právneho štátu, ktorý smer expresne rozbehol hneď po voľbách a teraz používa atentát na Fica, aby ho vedel dotiahnuť bez čo najmenšieho odporu. Aj zahraničia, píše šéfredaktorka Beata Balogová. A vy ste kto? Prezidentské ambície ťažko niekomu vyčítať, ale radikálny formát vlády mohol hlas potlačiť a s tým aj vykázať SNS do rozumných medzí. Je to iste ich vec, ale po slávnostnom odhalení 1,9 pre SNS dostanú na to novú príležitosť. Píše Peter Tkačenko. Premiér Fico sa vráti o mesiac. Dovtedy sa toho udeje veľa. Sám premiér Robert Fico v prvom verejnom vyjadrení povedal, že do jeho návratu do práce po atentáte zostáva približne mesiac. Líder koaličného smeru by sa výkonu funkcie chcel chopiť ak všetko pôjde optimálne na prelome júna a júla. Povedal aj to, že to bude malý zázrak. Záťaž funkcie premiéra však bude preberať postupne. V zostávajúcom čase troch až štyroch týždňov do premiérovho návratu a politického útlmu počas leta sa však na Slovensku očakáva niekoľko dôležitých udalostí. Po eurovoľbách sa bývalý líder hlasu Peter Pellegrini stane prezidentom a jedným z jeho prvých krokov zrejme bude podpis zákona o zrušení RTVS, ktoré chce vládna koalícia presadiť v júni. Už tento mesiac by zároveň ústavný súd mohol rozhodnúť o spornej novele trestného zákona neúspešný prezidentský kandidát Ivan Korčok by mal priblížiť plány svojej ďalšej politickej kariéry a niektorého z dvojice prezident Pelegríny, vicepremier Kaliňák čaká zastupovanie Slovenska na jednom z najdôležitejších samitov Európskej únie. Denník Sme vysvetľuje, čo Slovensko do návratu Fica čaká. Smer tradične ťaží len pre seba. Opustili sme už fázu klasickej demagógie a dostali sme sa na pôdu úplne čistých lží. Tri týždne po atentáte je zároveň zrejmé a isté, že Smer sa rozhodol nevyťažiť z tejto udalosti nič pre krajinu, ale len pre seba. Píše Nataša Holinová. V krátkosti ďalšie správy z Domova: Dolinková ignoruje kritickú lekárku. Najskôr sa s ňou ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková nestretla, lebo lekárka kritizovala jej fotku s predčasne narodeným novorodencom, ktorého vzala na ruky bez toho, aby mala na sebe čo i len plášť. Teraz, keď potrebuje peniaze na opravu oddelenia, ktoré je v katastrofálnom stave, Ministerstvo tvrdí, že s tým nič nemá. Kovačič musí odísť. Zastavili reláciu, ktorú roky moderoval, stiahli ho z vysielania, ale ako zamestnanca ho zatiaľ neprepustili. Vedenie televízie Markíza dalo najnovšie moderátorovi Michalovi Kovačičovi pomerne otvorene najavo, že ho na obraz už nikdy nepustí. Nemysliteľné je pre televíziu tiež aj to, aby Kovačič, do budúcna reprezentoval záujmy redaktorov a moderátorov. Za Rusov bojoval vrah, na Ukrajine zatkli Slováka Jaroslava Halajčíka, ktorý bojoval na strane Ruska. Rozhovor s ním zverejnil český denník N. Potom sa ukázalo, že muž z východného Slovenska bol v minulosti odsúdený za brutálnu vraždu. Motívom bol príklon k satanizmu, súd mu vymeral 9-ročný trest. Prečo bol taký zhovievavý, píše v rozsudku, ktorý má smek k dispozícii. Zo sveta nefungujú ani semafory. Ukrajina sa po ruských útokoch ponorila do tmy. Výpadky sa začali minulý pondelok a počas týždňa sa len stupňovali. Veľká časť ukrajinského hlavného mesta sa ponorila do tmy s výnimkou niekoľkých hodín denne. V niektorých častiach Kieva sú vypnuté dokonca aj semafory a v noci sú celé štvrte zahalené do čiernej farby. Neustále búšenie ruských dronov a rakiet do ukrajinských elektrární cítiť. Štátny distribútor elektriny Ukrenergo uviedol, že posledný útok na elektrickú sieť počas víkendu spôsobil, že elektrina v celej krajine bola na prídel. Od marca to bol už šiestý takýto zásah. Katastrofálne nám chýba elektrina pre naše potreby, napísal na Facebooku Serhý Kovalenko, šéf ukrajinského súkromného distribútora elektriny. Výpadky elektriny spôsobili, že sa do ulíc Kieva vrátil zvuk chrčania benzínových generátorov, ktorý síce ľudia poznali najmä počas zimy po predchádzajúcich ruských útokoch, no počas dlhých letných nocí je nezvyčajný. V krátkosti z Ukrajiny. Finančná a vojenská pomoc. Francúzsko plánuje investovať 200 miliónov eur do obnovy ukrajinskej infraštruktúry, vrátane energetiky, vyhlásil francúzsky prezident Emmanuel Macron. Oznámil aj ďalšiu vojenskú pomoc. Paríž vybaví a vycvičí jednu brigádu ukrajinskej armády, čo podľa neho zodpovedá 4500 vojakom a dodá nové strely s dlhým doletom skalp. Francúzsko tiež plánuje poskytnúť Ukrajine stíhačky Mirage 2000 a vycvičiť jej pilotov. Biden sa ospravedlnil Ukrajine. Americký prezident Joe Biden sa prvýkrát verejne ospravedlnil ukrajinskému prezidentovi Volodymírovi Zelenskému za niekoľkomesačné meškanie americkej vojenskej pomoci. To umožnilo Rusku dosiahnuť úspechy na boisku. Biden svojmu ukrajinskému partnerovi počas stretnutia v Paríži tiež povedal, že Washington neopustí Ukrajinu. Prvý zásah stíhačky Su-57 Ukrajinská vojenská spravodajská služba tvrdí, že prvýkrát zasiahla stíhačku Su-57 na ruskom území. Lietadlo údajne poškodil útok na letisko Achtubinsk v Astrachánskej oblasti na juhu Ruska 589 kilometrov od frontovej línie. Stroj SU-57 je najmodernejšou ruskou stíhačkou a v ruskom letectve je ich len niekoľko kusov. Z ekonomiky výzvy pre Kellnerovú. Kým v Markíze robili poriadky, štát prihral nové zmluvy pre Skytol. Pozornosť slovenskej verejnosti aj médií sa v posledných týždňoch točí okolo diania v súkromnej televízii Markíza jej vlastník, česká skupina PPF a jej majiteľka Renáta Kelnerová dostali viacero víziev od rôznych subjektov, aby zabezpečili rešpektovanie nezávislého spravodajstva. No PPF má na Slovensku aj ďalšie, z pohľadu rozsahu obdobné alebo i významnejšie biznisy. Jedným z nich je SkyToll, ktorý sa v minulosti skloňoval v súvislosti s predraženým mýtnym tendrom. Práve okolo mýta a štátnych zákaziek sa od nástupu súčasnej vlády Roberta Fica udiali zaujímavé veci. Národná dialničná spoločnosť odklepla Skytolu a jeho sesterskej firme viacero nových zákaziek v celkovej hodnote vyše NDS miliónov eur. Zaujímavé sú aj tým, ako rýchlo ich NDS uzatvorila. Predošlé tri roky totiž viacerí ministri dopravy aj vedenie dialničiarov z rôznych dôvodov s ich podpisom pre vážne pripomienky kontrolných úradov váhali. Súčasné vedenie NDS a rezortu dopravy s týmito zmluvami problém nemalo. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Vyhláška zmenila výpočty. Majiteľom bytov od správcovských firiem vyúčtovanie zálohových platieb za minulý rok. Prekvapení boli najmä tí, ktorí sa snažili na kúrení šetriť, či už vypínaním radiátorov, alebo vlastným zdrojom tepla. Naopak, majitelia bytov, ktorí kúrili viac, sú zrejme s vyúčtovaním spokojní, keďže za teplo zaplatili menej. Boj o kancelársku budovu Skrachovaná firma Kovot, ktorá sa zaoberala výkupom zberných surovín, napísala ďalšiu kapitolu svojho biznisového príbehu. Jeho jadrom je administratívna budova v priemyselnej štvrti na Kopčianskej ulici v Bratislavskej Petržalke. Konkurzný správca ju dlhé roky nevedel predať. Nakoniec sa mu to podarilo a dokonca lepšie, ako očakával. Novinky v cestovnom poriadku. Tiché zóny či dámske kupé vo vybraných expresných vlakoch, víkendový cyklovozeň na Oravu či predlžené trasy vlakov na Hroní aj to sú novinky v cestovnom poriadku železničnej spoločnosti Slovensko, ktoré začali platiť od nedele 9. júna. Zo športu Na Antuke je ťažko zdolateľná. Čím Sviateková vyniká a koľko titulov jej predpovedá expert? Ženská dvojhra na Roland Garros má tretíkrát po sebe rovnakú šampiónku, ktorá natoľko vládne svetovému tenisu, že v rebríčku WTA má náskok priepasných 3707 bodov. Iga Sviateková spečatila na French Open víťazný hetrik po tom, čo vo finále zdolala prekvapenie turnaja Jasmine Pauliniovú 6-2, 6-1. Na kurte Filipa Šatriera celkovo už štvrtýkrát zdvihla nad hlavu víťazný pohár a okrem toho sa môže píšiť aj triumfom na US Open z roku 2022. Sviateková je na Antuke iba ťažko zdolateľná. Ako kedysi Roger Federer na tráve, Novak Djokovič v Melbourne či Rafael Nadal na oranžovom podklade. Práve Nadal je sviatekovej tenisový idol a rodáčka z Varšavy má ako jediná šancu, aby sa čo do počtu titulov aspoň priblížila španielskému velikánovi. Experti Eurosportu sa zamysleli nad tým, Koľko titulov môže Sviateková v Paríži získať? Minimálne ženský rekord sa zrejme bude otriasať v základoch. Myslím si, že môže vyhrať ďalších 5, 6, 7 titulov, pretože jej štýl je veľmi moderný a hrá s veľkou rotáciou, vyjadril sa trojnásobný šampión Roland Garros Mats Villander. Z kultúry Stretnú sa muž, ktorý varí, a žena, ktorá strieľa. Môže to dospieť k šťastnému koncu? Bude to zvláštna svadba. Amazonka si berie kauboja. Ani jeden z nich nevie, aká je ich pozícia vo vzťahu ani v spoločnosti. Ona ešte, on už. Amazonka sa neustále hnevá na všetky tie mužské verzie príbehov a hľadá svet, v ktorom by si nemusela odrezávať prsníky. Cowboy už môže na planéte dobývať jediné miesto, kuchyňu, a hoci rád používa silikónové formičky na pečenie, jeho životu niečo chýba. Obaja sú zmetení a neistí a v predvečer svojho veľkého dňa nemajú ani zďaleka vyjasnené všetko, čo by dvaja ľudia vstupujúci do manželstva mali mať. A aby toho nebolo málo, okolo sa poneviera siréna, ktorá svadobčanov zvádza aj zneistiuje. A napokon je tu kapela, ktorá síce hrá najväčšie hity z mladosti mileniálov, ich texty však odrazu znejú ako zlovestné väždby. Môže toto dopadnúť tým slávnym a žili šťastne, až kým nepomreli? Divadlo Uhol 92 vo svojej inscenácii Happy End rieši tému novodobých vzťahov. Tých, ktoré sú príliš poznačené tisícročnými zvykmi a ktoré zároveň čelia novému svetu. Režisérka Alžbeta Vrzgula si na formuláciu týchto náročných tém Nečakane vybrala hudobné divadlo. V krátkosti ďalšie správy z kultúry: čudní, ale skvelí ľudia. Ponevierajú sa bez zjavného cieľa, sú zvláštne oblečení a takmer sa ani nedá určiť, z akého časového obdobia pochádzajú. Nevyzerajú ako niekto, koho spoločnosť zapojila do svojho vývoja a napredovania, a ak ich niečo živí, tak len obskúrna a nelegálna činnosť. Sú to tombaroli vykrádači hrobov. Nakrútiť film o Dalím sa nedá. Ak ide o film, kde je Dalí hlavnou postavou, asi by sa dalo očakávať, že o nej bude hovoriť seriózne, ba priam s obdivom. Lenže keď o ňom hovorí francúzsky režisér Quentin Dupieux, je to trochu inak. Znalcov tohto milovníka absurdného humoru a recesie to však neprekvapí. Dunaj je pre pechu krásna skúsenosť. V Čechách je oceňovanou muzikálovou hviezdou. Dokáže hrať, spievať a súčasne sa naučiť boxovať alebo skákať ako Tarzan v 8-metrovej výške bez istenia. Na rodnom Slovensku spoznávame herecké schopnosti Petra Pechu až teraz vďaka seriálom. Dnes očakávame Progresívne Slovensko aj Smer zhodnotia výsledky volieb do Európskeho parlamentu. Tlačová konferencia k mierovému samitu o Ukrajine. Stretnutie ministrov zahraničných vecí BRICS. Dnes v histórii 10. júna 1942 nacisti vypálili a zrovnali zo zemou Českú obec Lidice. Celé miestne obyvateľstvo popravili alebo poslali do koncentračných táborov. Celkový počet obetí dosiahol 340, 192 mužov 60 žien a 88 detí. Nacisti to urobili z pomsty za smrť rížského protektora Reinharda Heydricha. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.